Jakub má 29 rokov, cvičeniu sa venuje od svojich 15. Svaly nadobudol dlhoročným cvičením. Začal som ako naturálny kulturista a vlastne tak športujem doteraz. Radoslav, ktorý má 23 rokov, sa rozhodol celý proces zjednodušiť. Z internetu si objednal preparát obsahujúci prohormóny, ktorý sľuboval veľké svaly za veľmi krátky čas. Chcel som to nejako urýchliť, nevedel som ako, tak som skúsil takouto cestou. Nebolo tam nič písané takto, že môžem takto zle dopadnúť. Z vlastnej skúsenosti už by som to nikdy nerobil a už by som to nikomu nikdy neodporúčal. Asi pred mesiacom si na ňom príbuzní všimli, že mu ožrtli oči a postupne aj koža. I hneď ho hospitalizovali v nemocnici. V poslednom období sme na našom oddelení zaznamenali zvyšujúci sa výskyt akútnych poškodení pečene po týchto prípravkoch. Jedná sa prevažne o mladých mužov a hrozí im až transplantácia pečene. Prohormóny prišli na slovenský trh len nedávno ako náhrada za anabolické steroidy. Ide o synteticky vyrábané látky, ktoré sa na steroidy premieňajú prostredníctvom enzymov až priamo v pečení. Môžu poškodiť mnohé orgány. Predovšetkým prvá na rane je pečeň. Vytvárajú psychické zmeny závažné zmeny v zmysle agresivity. Postihujú napríklad aj sexuálnu sféru. Tie svaly sú tak povediac nafúknuté. Na nebezpečenstvo užívania prohormónov upozorňuje aj antidopingová agentúra. Na Slovensku sa predajcom týchto prípravkov darí obchádzať zákony. Ponúkajú ich cez internet a sídla firiem sú v zahraničí. Priemerná predajná cena za jedno balenie je od 50 do 100 eur. Keďže nejde o schválené lieky, štátny ústav pre kontrolu liečiv ich nemôže kontrolovať. Skutočný obsah týchto preparátov je podľa antidopingovej agentúry otázny. Nikto nedokáže zaručiť, aké je toho skutočné zloženie. Vzhľadom na to, že ešte nie sú preskúmané, stále sú len v klinickom skúšaní, môžu predstavovať obrovské riziko pre ľudský organizmus. Výrobcovia sa píšia tvrdením, že ide o kvalitné výrobky z Ameriky. Na balení je však napísané určené len na vývoz. V Spojených štátoch sú totiž prohormóny zakázané, a to nielen ich predaj, ale aj výroba. Zákon o kontrolovaných látkach podpísal v roku 2014 Barack Obama. Otázne je, odkiaľ prohormóny skutočne sú. Jozef Kubánek, RTVS.